Policie České republiky. Pro nás sledujte tamhle ten taxík. Dělejte, jeďte. Jeďte. My to uvaříme. Ježišmarja, jeď. Jsme mostiš. Neříkej buď, že jsme těžký a jeď. My to uvaříme. Maria. Jeď. Proč zastavuješ? Co to založili, co vám to říkal? O. Čus. Čo je? Čo vytrubuješ ako na paši? Počkaj. No, poďme. Človeče, nervy mám ako na špagáte. Ak ešte raz zatrúbiš, tak... Takýto zázrak. Každé ráno peši. Na čo ťa mám? Fušerina. Učte sa, more, som od mladších. Senior. Mrmlečani reumatik. Človek si už nemôže ani zahrešiť. Kašlite naň. Videl si ho, ušiel. Treba to celé rozhádzať. Po poli, nie? Aj vyčistiť. Aby sa mi chcelo. Ja to urobím. No. Poď sa pozrieť na ten vehikel. Musíme ho rozhádzať a vyčistiť. Čo ti šibe? No len poď. Tuším, ťa zamestnali. Pre mňa robotu nemáš? Našla by sa. Ale inde. Tu si stačíme sami. Starý ťa poslal vyjednávať? Kamoško, benzín už mám, ale Čiro je mi ešte čosi dlžný. Čo to na mňa šiješ? Uštval si ma ako koňa, kým sme sem doliezli a teraz sa mám zbaliť a padať domov? Ty si musín, alebo on? Otec povedal, že ho už neprenocuje. Je to pravda? Kde kto ma už kopol do zadku, ale tak to nie. Si hnusný podrazník, Čiro. Ale dám ti ešte šancu. Teraz sa pekne zbalíme a odídeme. Obaja. A ty si chod za robotou. No vypadni. To je naša vec. Počuj, ty baran. Je na čase, aby som ti všetko povedal. Si v tom až pokrk. V čom? V srabe. Vozíš sa v ukradnutom aute. Nebolo ti jasné, že nemám ani toľko prachu ako ty? A keby si chcel čosi vyzvoniť, mám svedka, že si mi pomáhal. A teraz si choď vňukať k oteckovi. Ty si pekná vož. Koleduješ si o facku, kamarát. Počúvaj ma dobre. Nemám kde spať, nemám prachy. Ale viem, kde nás prenocujú. Oboch. Aj keď budeš všetko tajiť. Zamočím ťa až po uši. Ahoj, Domino. Ahoj. Pán Bartoš Marián chce čosi s vami. Nie. Už som raz povedal, kľúče vám nedám. Ale súdruh Bartoš, všetko už máme, určili sme usporiadateľov. Aj Domina. Mám tých vašich chuligánskych zábav pokrk. Nebudem vám robiť upratovačku. Iba ak mi Domino podpíše, že osobne ručí za poriadok. A nebojte sa, Petra ani toho druhého nepustíme. Nemám nič proti takým, ale rozčuľujú ma.
Čo mu je? Odpáľ. Čo je? Čo sa stalo? Povozíme sa? Koď. Máš pravdu. Už máme kapitál. Fotrík ma nenechal v štychu. Dnes večer to roztočíme. Kristušát, čo si slepý? Pozdravuje vás syn. Dobrý den. Dobrý. Píše ti paní Pokorná. Teď je vám tu veselo, co? Veselo. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Pomáš, dědo, počkej. Dobrý den. Dobrý den. Máte na 11. telefonický rozhovor, pane Karpišek. No, odkud? Z Prahy, jo? Je pak z Prahy až z Londýna. Jo, z Londýna, no jo. Neboj sa, Martuška, poletíš ako diabol. No, poďme. Šibe mu? Zastaň. Rozkaz. Chce sa pozrieť smrti do očí? Čiro, Nazdar. Čiro, nauč to aj mňa. Ale, si poistená? Nie, ale je tu sanitka. No, Neboj sa. pomaly spojku. Daj brýle, lebo ti sa skápe. No vidíš, že... Vie to zastaviť? Somár, čo jej to dávaš? Pracovať na sebe? A čo vlastne celý čas robíš? Takéto somariny. Z výplaty ti kúpim nový. Kúpim. Tá tvoja netrpezlivosť nie je práve najlacnejšia. Toto už je naozaj zarada. Čo je? Infarkt? Záduch.
Astma. Tak poď, naložíme pacienta dozadu a budeme húkať. Kam si sa vlastne vybral s tou kraxňou? Za Terezou prišiel nejaký frajer z Bratislavy. Čo urobíme?